Mikey, ahoj. Ideme na ryby. Čaute, takže idem, zelená voda, za chalanmi ma tam čakajú, ma pozvali, takže idem to vyskúšať, ešte som tam nechytal, alebo teda chytal, ale strašne dávno, takže uvidíme, čo bude, je teplo, voľako sa s tým popasujeme. Čaute. Ahoj. Čaute, takže včera som sa vyložil, vyviezol s lodičkou. Teraz ráno krásny záber a ideme sa pozrieť na rybu. Takže prišiel som za známymi, je ich tu viac, ale dal som sa troška tak bokom doľava a vozím to na nejakých 120 metrov, to úplne stačí. Je tam potom už taká rovina, vytipoval som si nejaké miesta, lodička vyliezla, položil som to a krásna ryba. Lisec. Ideme na to. Dobré ránko. Nádherná ryba. Prvý záber. Big Bčko 20 s broskyňovou popkou 14 a jazda na 120 metrov. Vyvážam to lodičkou. Poďte sa pozrieť. Nádherná 14-kilová ryba. Krásny. Teším sa, paráda. Celú noc nič a nad ránom hneď jazdička, takáto krásna ryba. A samozrejme už po nej ešte jeden pleskáč vykrmený. Nádhera. Krásna ryba. Pošli deda. Čaute, takže nachádzame sa na zelenej vode. Prišiel som pozrieť chalanov, ma pozvali, či neprídem, takže som sa otrhol na nejaké 4 dni. Dva zábery mám za sebou, krásna 14-kilová ryba, lisec, nádhera. Jazero sa mi pozdáva, je tu fakt pekne. Až na ten včerajší topfest do rána, do 4, ale zvládli sme to, troška menej sme vyspatí, ale že vraj dnes to bude pokračovať, takže vyviezol som na nejakých 120 metrov a druhú na 100. Je tam taká hrana z nejakých 2 metrov až na 4 metre, takže odchytávam skôr ja tú hĺbšiu vodu, to sa mi vždy páči a nech tam je trocha blatka. Takže nakrmené G2, Big B a uvidíme, ako sa to ďalej rozbehne. Prvý záber, samozrejme Big Bčko s popkou a dúfam, že to naštartuje ešte aj tá G2 po nejakých 2 dňoch. Tá má troška dlhší nábeh, ale vie nám tú rybu podržať. Takže uvidíme. Držte palce. Čaute. Ja vždy, keď vyvážam a hlavne takéto nechytám na nejakú dlhú vzdialenosť, aby to nebolo vyšponované, tak najradšej mám úplne tie swingre povolené. To závažie, aby bolo čo najmenej na tom swingri a aby to celé nám kopírovalo dno, celá tá šnúra. Sú tu veľké hrany, škeble, takže používam až 46 šnúru, nejakých 30-40 metrov, aby mi to nerezali tie ryby a samozrejme návescová šnúra 35 libier, takže nemá s tým ryba vôbec problém, akorát treba v týchto podmienkach vždy pritvrdiť, takže aby nám to kopírovalo to dno, aby mi to celé ležalo, nech to rybe nevadí, tak ja to mám rád takto úplne povolené. ...35 silóna, 46 šoková šnúra.
Hlavný šéf kuchár, vyzerá to výborne. Bomba, to sa mi ľúbi, takéto jedenie. Ako sa to volá? No peka, chorvátska. Chorvátska tam je, peka. Tam je všetko také, čo má kto rád. Môžeš tam dať hocičo, čo máš na chuť, čo ľúbiš. Ideme na to. No, poďme na to. Poďte chalani, poďte si dať. Čaute, takže čakám na druhú noc. Mám prevezené pekne s lodičkou. Dal som to opäť do väčšej hĺbky. Nejaké 4 metre úplne pod hranu, do blata. Rátam, že odtiaľ by mohli skôr tie väčšie ryby, lebo tuto, čo sú chalani, kolegovci, tí majú cez deň zábery, ale všetko malé ryby, takže radšej nech nemám tie zábery od tých menších rýb a možno si vyčkam nejakú krajšiu, jak toto ráno, čo bolo, a uvidíme, snad sa to podarí. Opäť je tam Big Bčko a na druhej samozrejme G2. A k G2 som pridal popku pampeliška. A uvidíme, to je taká obľúbená kombinácia. Takže uvidíme. Tam. Zobudil ma. Sedem, osem kilo. Dobre, ideme ho pozrieť. Čaute, dobré ránko. V noci 4 zábery, najväčšia ryba taká 9 kilová a ostatné také asi jak tento. Zmenil som už bojlis na 24 samotnú. Pokladám to do toho blata a odtiaľ to jazdilo v noci cez deň, neni toľko záberov. Takéto menšie ryby. Tento ťahal jak blázen, lebo je dlhý. Ale však aj to sa počíta, takáto rybka. Zo zväzovej vody je všetko dobré. Hlavne, že sú nejaké zábery. Počasie je celkom fajn a uvidíme aspoň, či sa rozbehnú troška aj tie väčšie ryby. Ale keď je záber, je všetko dobré. Takže G2, 24, už iné ani nebudem špekulovať posledné 2 dni, takže už len to a uvidíme, či to niečo priniesie. Voda je vyčistená, zmizli tie zeliny. Ešte pred 2 rokmi sa to nedalo poriadne chytať, celé to bolo zarastené. Tým bola tá voda aj známa, zelená voda, že to bolo moc zarastené tými riasami a preto tu sú aj obrovské amúre a takisto veľké kapre. Minulý rok tuším sa chytil kapor cez 34 kg, takže určite tu nejaké bomby plávajú. Takže prejdeme si montáž. Tu mám šnúru až do konca 46, 30 metrov, lebo je tu veľa škeblí a reže sa tu. Takže potom odpadávajúci klip olova od Foxu, najradšej to používam, meká gumička, pekne keď sa dá olovo do toho klipu a ryba nám zabere, tak sa to krásne z toho klipu to vyhodí, to olovo. No a samozrejme teraz už po 2 dňoch ja krmím, tak Solo G2 24, 35 librová šnúrka, reflexka a háčik
kurv medium, tam mi ľúbi, že je taký väčší ten oblúčik ňaum a tak toto viažem s krúžkom, aby to aj viac odstávalo a tie ryby to chytá, takže úplne v pohode. Takže opäť obľúbená G2 v dipe na háčik 24 mm. Tak ideme to tam dať. Čau. Máme záber cez deň. G2, 24, ale cez deň väčšinou asi menšie ryby, ale aspoň je ťah. Na! Sa vydepal. Aha. Už keď to je, má to ďalej troška a keď to je nejaká menšia ryba, tak sa mu to zle zasekne. Ale vyvezeme na veľké. Čaute, akurát som sa zobudil, idem si dať raňaječky. V noci dva zábery, ryba okolo 9 kg a 5 kg. Idem sa posilniť, cez deň tie ryby moc nejdu, takže uvidíme. Fajnové raňajky. Pôjdem to previesť a lovíme ďalej. Čaute, ďalšia pekná ryba z miestnej vody, na zelenej vode sme a tým väčším sa možno nechce, ale poteší aj takýto, ktorý má sprchu. Pekná zdravá ryba. Nádhera. Krásna, zdravá, bojovná. Pošli deda. Pokračujeme. Fajnový obedík. Toto je ono. Mäsko, krumpličky, opekaná cibulka s paprikou. Bomba. Zelená voda. Prajem dobrú chuť. Dobré ránko, tak reku na noc vyskúšam, lov pod brehom, nakrmil som, ráno to vytiahnem a tak toto sa mi ešte nestalo. Mohli to oblizovať, keď tam náhodou boli. Takže Ronirik sa nezamotá.
Tam. Máme tu peknú double. Maťko, čo ti zjedol? Nezjedol chili squid. To je 20-ky. Tam niekde dvoječku s pampeliškou. Krásavci. Zelená voda. Chlapci ma pozvali na rybačku. Bola, čo sa aj podarilo. Nespolupracuje? Nespolupracuje. Nechce. Najväčšia ryba 14 kg a takéto dve ryby cez 10. Potešili, paráda. Teším sa. Pusu, teraz dáme ich my a pôjdu nazpäť. Čaute. Vyzerá, že asi posledná ryba. Za chvíľu balím, idem domov. Bolo to super s chalanmi. Máme tu rybku cez 10 kg. Opäť G2 s pampeliškou. Nádhera. Krásna, zdravá ryba. To je ono. Teším sa na ďalšiu rybačku. Vás nikto nezoberie domov. Super. Bomby. Čaute, takže koniec rybačky. Podarili sa pekné ryby na zväzovku úplne v pohode. 14 kg ryba najväčšia, nejaké 3 kusy cez 10 kg. Som spokojný, dobrá partia, jedlo, bomba. Pobalím ešte prúty. A odchádzam domov. Balenie je najhoršie, jak vždy. Toto fungovalo posledné 3 dni najlepšie. G2, 24, troška oškrabaná a desina, popka, pampeliška. 30 metrov šnúry, na odpal je tu veľa škeblí. A pomohlo to, neodpálil som montáž ani raz, takže super, vyvážal som na nejakých 105 a 120 metrov a veľmi to pomohlo, takže idem sa dobaliť. Ideme domov. Dobre bolo, málo bolo. Ale už sa teším, ako som hovoril. Že niečo dobre začína a končí a pokračujeme a ideme ďalej. Čaute.